Vážené dámy a páni, dnes sme na rokovaní vlády Slovenskej republiky prerokovali žiadosť akciovej spoločnosti Slovnaft o uvoľnenie ropy zo našich štátnych rezerv, ktoré máme v štátnych hmotných rezervách. Vláda Slovenskej republiky prijala rozhodnutie, že zo štátnych hmotných rezerv uvoľňujeme 250 000 tón ropy, čo umožní spoločnosti Slovnaft akciová spoločnosť vyrábať pre potreby Slovenskej republiky minimálne ďalší mesiac. Ale samozrejme táto informácia potrebuje ešte aj širší komentár a potrebuje ďalšie informácie, aby ste vedeli, aká je skutočná situácia, kde sa nachádzame a čo robíme. Poprvé, aby nedošlo k omylu, lebo viem si živo predstaviť, že nás obviníte, vládu Slovenskej republiky, že nevyrábame benzín a naftu. Vláda Slovenskej republiky nevyrába ani benzín, ani naftu. Vláda Slovenskej republiky kontroluje spoločnosť Transpetrol, ide o štátnu akciovú spoločnosť. Vážené dámy a páni, od udalosti, ktorá nemá vinníka, pretože Ukrajina ukazuje na Ruskú federáciu, Ruská federácia ukazuje na Ukrajinu. Prebieha intenzívna komunikácia so spoločnosťou Slovnaft, akciová spoločnosť. V akom stave sú dodávky ropy, nakoľko dní má ešte Slovnaft zásoby a kedy do toho bude musieť vstúpiť štát. Chcem oceniť, že spoločnosť Slovnaft, akciová spoločnosť ako súkromná spoločnosť od prvého okamihu hľadala a hľadá alternatívne spôsoby zásobovania ropou, plus využíva ešte vlastné zásoby ropy, ktoré má k dispozícii. Minulý týždeň nám spoločnosť doručila oficiálnu žiadosť o to, aby sme prijali rozhodnutie o uvoľnení ropy z zásob Slovenskej republiky. Viete, nie je problém s ropou, pretože ropu vieme dostať na Slovensko aj iným spôsobom ako cez ropovod Družba. Treba si však uvedomiť, že ropovod Družba bol presne stavaný pre potreby Slovenska a Českej republiky. Je to ropovod, cez ktorý prúdi, a verím, že bude prúdiť ešte aj ďalej, ropa, ktorá je presne technologicky určená na spracovanie v rafinérii Slovnaft na Slovensku. Je to ropa, ktorá je za konkrétnu cenu a za tranzitné poplatky, ktoré boli pre nás mimoriadne výhodné. Ja len môžem hádať, ale nebolo by to prvýkrát, čo prezident Zelenský prijal politické rozhodnutie, ktorým poškodzuje Slovenskú republiku. Prvýkrát sa tak stalo zastavením tranzitu plynu cez územie Ukrajiny a potom cez územie Slovenska, čím nás prezident Zelenský obral o 500 miliónov eur ročne, pretože je zastavený tok plynu cez plynovod cez územie Slovenskej republiky a my musíme teraz brať plyn cez južnú vetvu, ktorá sa nazýva Turkstream, ale teraz tým nechcem špeciálne zaťažovať. Preto ja absolútne si viem predstaviť, že prezident Zelenský opäť prijal rozhodnutie, pretože naše spravodajské informácie hovoria, že poškodené miesto, na ktoré sa vyhovára ukrajinská vláda, je opravené a bez akýchkoľvek problémov cez toto poškodené miesto môže naďalej prúdiť na Slovensko a ďalej ruská ropa. Vidím to v kontexte volieb v Maďarsku. Je to obrovský tlak na Viktora Orbána, pretože poznáme jednoznačný postoj maďarskej vlády k prípadnému členstvu Ukrajiny v Európskej únii, kde maďarská vláda hovorí, že má na to suverénny vlastný názor, čo treba absolútne rešpektovať. Ja k tomu dodám, že my nie sme žiadnymi priateľmi predstav, že by Ukrajina mala vstúpiť do Európskej únie bez splnenia podmienok. My uznávame európsku integráciu Ukrajiny, ale nie je tak, že vstúpi do Európskej únie rýchlejšie ako lepšie pripravené krajiny, ako Srbsko, Čierna Hora a ďalší a ďalší a ďalší. A preto, ak sa niekto nádeja, že vydieraním z ropou, ako to bolo pri plyne, si vymôže silnejšie postavenie pri vstupe do Európskej únie, tak sa veľmi mýli. Ak sa preukáže, a ja som presvedčený, že to tak je, že to je opäť politické rozhodnutie prezidenta Zelenského vydierať cez ropu, ktorá je už vo vlastníctve Slovnaftu. Slovensko dodáva tzv. Nazvime to bezpečnostné dodávky v prípade vypadnutia siete na Ukrajine, kedy potrebujú slovenskú elektrínu na stabilizáciu ich systému.
V januári tohto roku bolo na Ukrajinu toľko elektríny poslanej, že to bolo dvakrát viac ako za celý rok 2025. Čiže pravdepodobne tieto dodávky majú nejaký význam pre elektrizačný systém Ukrajiny. Ak má pocit pán prezident Zelenský, že toto nemá žiadnu hodnotu, že to nepotrebuje, môžeme sa rozhodnúť, že odstúpime od tejto spolupráce, pokiaľ ide dodávky elektrickej energie. Dámy a páni, toľko, pokiaľ ide o ropu. Urobili sme všetko, nie je žiadny dôvod na to, aby sme sa rozprávali o nejakom nedostatku, o nejakom zvyšovaní cien. Chcel by som zakričať sláva Ukrajiny, nezakričím, pretože za to nemôžu ľudia na Ukrajine, ale zakričím sláva prezident Zelenský, že v tomto prípade sa ropa, ktorá tečie cez územie Ukrajiny, ktorá nie je ukrajinskou ropou, stala predmetom politického súboja. Prečo by som nemohol povedať kritické slovo na pána Zelenského? Však on nie je posvetná krava. Prepáčte za výraz. Ja si myslím, že nám spôsobil obrovské škody. Obrovské škody tejto krajine už spôsobil. To naozaj mám zastaviť elektrínu na Ukrajinu? Čo budete potom robiť? Budete skákať ako Viktorka na splave, jačať, všetci. To je v poriadku. On nás môže poškodzovať. On môže poškodzovať záujmy spoločností, ktoré fungujú na Slovensku. Budeme kupovať drahšiu ropu a budeme viacej platiť za tranzitné poplatky. Ale to vás netrápi samozrejme, lebo to je Rusko. To je v poriadku. Čo urobíte, keď zastavíme toky elektríny? A viete, aké obrovské problémy majú dnes s elektrínou na Ukrajine. Na to máme totálne právo. Ak sa preukáže, že rozhodnutie Zelenského na 100% bolo rozhodnutie politické s cieľom vydierať, no tak my máme právo prijať recipročné opatrenie takéhoto charakteru. Takže prosím, neťahajte sa raz sem Rusko. To vôbec nemá nič s Ruskom spoločné. Sú tu kontrakty na dodávky ropy. Prosím, povedzte slovenskej verejnosti ešte raz. Ropu si preberá Slovnaft na hraniciach s Bieloruskom, tá ropa patrí do vlastníctva Slovnaftu. Ukrajina netranzituje ruskú ropu, ale ropu, ktorá niekomu patrí. Rovnako povedzte, že ten tranzitný poplatok je niečo cez euro za tonu na 100 kilometrov. Ale budeme vystavení tranzitným poplatkom, ktoré budú niekoľkokrát vyššie, ako je toto. My tu rozprávame o plyne a medzi tým vstúpol podiel skvapalneného plynu z Ruska, ktorý je dovážený do západnej Európy. Tak kde je tá morálka? Kde je tá solidarita? Všetci nám hovoria, nesmiete brať plyn z Ruska. A súčasne krajiny v západnej Európe znásobili objem skvapalneného plynu, ktorý ťahajú z Ruskej federácie do Európy. Takže hovoriť o európskej solidarite, zabudnite na európsku solidaritu. Absolútne treba na ňu zabudnúť v tomto okamihu. A my sa obrátime na komisiu, aby tiež urobila nejaké monitorovanie vo vzťahu k tomuto miestu, pretože nie je možné, aby nás niekto neustále vydieral s nejakým plynom a s nejakou ropou. Ak sú kontrakty stanovené, nie sú žiadne technické prekážky. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.